Zdravím vás, milí naši klienti. Dúfam, že ste si užili krásne leto, horúce leto. Veľmi rýchlo ubehlo všakže, takisto aj u nás. Pripravujeme pre vás intenzívne a doľaďujeme rozvrh, tak aby sme koncom septembra, na neskôr začiatkom oktobra začali otvoriť naše kurzy, aby si vaše detičky užili veľa zábavy, či už s Mackom Teddym Eddym alebo na iných kurzoch, ktoré sme pre vás pripravili. Keď už rozprávam o výučbe, nastolí sa častokrát otázka, keď nastane ten čas reprodukcie, teda aktívneho využívania sa cudzého jazyka u našich detí. Keď vyslovíme slovo dieťa, tak pre každého z nás to má inú konotáciu, teda iný význam. Buď si predstavíme malého novorodenca, batoľa, dieťa predškolského veku, tínedžera, alebo pre mnohých z nás pod pojmom dieťaťa si predstavujem už aj dospelú osobu. V každom tomto vývinovom procese je možnosť naučiť sa osvojiť si cudzí jazyk, ale závisí to od spôsobu učenia sa aj teda od kvality, ktorú dosiahneme. Najideálnejšie obdobie pre výučbu cudzého jazyka, teda poskladanie si určitých základov domu, ktorý nazývame osvojenie si cudzého jazyka, či už do výšky alebo do šírky alebo hĺbky, osvojenie sa slovnej zásoby a jej aktívneho využívania sa deje v predškolskom veku. Pripravila som si pre vás takú malú pomôcku, špongiku, ktorá najlepšie znázorňuje plasticitu mozgu u dieťatka, ktoré je schopné vďaka tomu nasať, ako taká špongika, všetky informácie, ktoré k nemu prichádzajú a navnímať ich svojimi zmyslami presne tak prirodzene, ako sa učilo svoj materinský jazyk. Dobre vieme, že keď máme malé bábätko a rozprávame na ňo živým jazykom, teda má možnosť pozorovať naše gestá, vnímať očami, ušami, gestami to, čo hovoríme, alebo ako sa tvárime, či sa už mračíme, alebo sa smejeme. Toto isté dokážu ešte aj deti predškolského veku pri osvojovaní si cudzého jazyka. Teda v prvom kroku aj to malé babätko si najprv musí dobre napočúvať ten jazyk, ktorý sa chce naučiť, navnímať ho, potom si následne tie jednotlivé fonetické znaky alebo hlásky uložiť do pamäte a keď bude dostatočne sebavedomé na to a bude mať dostatočný počet hlások napočúvaných v svojej pamäti, nastane to obdobie reprodukcie, teda aktívneho využívania, či už cudzého jazyka alebo materinského jazyka. A tento proces je veľmi individuálny. Mnohí z vás viete, najmä tí, čo máte dve detičky, že každé dieťa začalo rozprávať v slovenčine v inom období. Niektoré deti už dokážu tvoriť jednotlivé vety v roku, čo je veľmi skoro, ale niektorým to trvá o mnoho dlhší čas. A to sa nebavíme o deťoch, ktoré majú nejakú vývinovú vadu reči, ale o úplne zdravých jedincoch. Tento proces väčšinou nastane a detičky to zvládnu v období teda troch rokov. To isté platí aj pri osvojení si cudzého jazyka, ktoré má tiež určité štádia. V prvom rade je veľmi dôležité a od detí čakáme v tom období štart, že si ten cudzí jazyk musia poriadne napočúvať, porozumieť tomu počúvanému slovu a následne pristúpia k tej úrovni reprodukcie, teda používania cudzého jazyka najprv opakovaním, teda opakujú presne to, čo počuli a zažili na hodine a neskôr začnú pretvárať svoje vlastné myšlienky na hovorený, pretvárať svoje myšlienky do ústneho prejavu. Proces učenia je teda proces. K tomuto bodu reprodukcie sa nedospejeme z večera do rána, ale predchádzajú tomu niekoľko krokov. A jedno z tých krokov je vlastne opakovanie, teda cielenie sa vracia k aktivitkám, zábavným aktivitkám,
pravidelne, pretože tá krivka zabudania je žiaľ veľmi rýchla a bez opakovania len si veľmi ťažko vybudujeme tú aktívnu slovnú zásobu, a to platí aj pre deti predškolského veku. Druhým veľmi dôležitým faktorom je vnútorná motivácia. Vnútorná motivácia u detičiek vo veku 5 rokov je založená na emócii. Teda pre nich, ak je hodina zábavná a baví ich to, znamená to, že sa to naučia. Ak je nuda, nebaví ich to, nenaučia sa. Tá vnútorná, ťažko budeme len čakať od dieťaťa vo veku 5 rokov, že jeho vnútorná motivácia bude postavená na tom, že či sa dostane na prestížnu školu alebo bude úspešný v svojom zamestnaní. Jeho proces učenia je primárne založený na tom, ako sa tam cíti. Takže keď hovoríme o tej vnútornej motivácii, často dieťatko sa s nami chce podeliť o tom, čo vnútorne prežíva, takže väčšinou povie, že sa na hodine angličtiny hrali s Mackom, tancovali, alebo že mu spolužiak skočil na papučku. Takže tak toto funguje, však máme s tým skúsenosti. Väčšinou ťažko odpovie na to aj, čo obedovalo, alebo čo sa presne naučilo na hodine. Toto aktívne osvojenie si cudzého jazyka sa prejaví vlastne o mnoho neskôr alebo úplne v inej situácii, keď si to dieťatko konkrétny predmet spojí s konkrétnym slovičkom, ktoré si pamätalo a zapamätalo si a často opakovalo, či už na hodine alebo mimo neho. Takisto mnohokrát čakáme od dieťaťa, že nám preloží konkrétne slovo slovenčiny do angličtiny, ale proces prekladu u dieťaťa je veľmi náročná operácia a len veľmi ťažko nám preloží zo slovenčiny do angličtiny nejaké slova. Skôr sa dieťatko si dokáže spojiť nejaký konkrétny predmet, teda obraz, s daným slovom v cudzom jazyku. Preto na hodinách angličtiny sa neodporúča učiť sa prekladovou metodou, ale skôr názorne ukazovať, konfrontovať dieťa s cudzým jazykom tým, že bude ten komunikatívny jazyk na 90% cieľovým jazykom, že pani učiteľka bude na hodine hovoriť prevažne v cudzom jazyku a bude konkrétna, teda bude učiť slovnú zásobu, ktorá je konkrétna, dá sa ukázať gestami alebo nejakými predmetmi a nebude abstraktná, keďže myslenie dieťaťa je viac konkrétne ako abstraktné. A bude na hodinách dieťa vystavené počúvaniu cudzieho jazyka, teda na hodinách angličtiny sa bude hrať v cudzom jazyku, tak aby dokázala pozitívne prežívať cudzí jazyk, aby sa cieľene opakovali väzby v cudzom jazyku v kontexte a aby sa na hodinách veľmi veľa počúvali nahrávky nahrané rodenými hovorcami vo forme pesničiek alebo príbehov. Takže toto je kľúč k tomu, aby neskôr sa ten proces reprodukcie jazyka uzatvoril a dieťatko nadobudlo tú istotu a dokázalo sa v cudzom jazyku vyjadriť a postavilo si solidné základy na to, aby to v budúcnosti na to mohlo stavať. Takže dúfam, že som vám trošku priblížila proces osvojenia sa cudzieho jazyka.